Ahojte, dobrý deň. Nachádzame sa v Žiline v hoteli Holiday Inn. Dnes sa koná registrácia pretekárov na Diamond Cup. Vedľa mňa sedí Lukáš Gabriš. Ahoj. Ahoj, zdravím všetkých. Lukáš bude v nedeľu súťažiť v kategórii váhovej nad 100 kg. Tak Lukáš, ako sa dnes cítiš? Cítim sa skvele. Som tu po dlhej pauze, takže asi tak. My sme sa pred chvíľkou bavili s Lukášom o dehydratácii pretekárov. A Lukáš, ty si tvrdil niečo veľmi zaujímavé. Mohol by si to zopakovať? Nepamätám presne doslova, čo som povedal. V každom prípade, ľudia sa ma už teraz pýtajú, či som ubral vodu, alebo či som prestal piť. Do súťaže je 2 dní a to je veľká hlúposť. Takže vlastne som sa viedril k tomu, že ľudia zastavujú vodu a soľ príliš skoro a je to pre nich nezdravé a je dosť pravdepodobné, že im tá forma kvôli tomu nevyjde. Stalo sa tebe niečo také, že ti nevyšla forma práve kvôli tomuto? Áno, rozhodne. V minulosti som robil to, čo logicky hovoril môj mozog, to znamená prestať piť, prestať soliť, ale v každom prípade veľakrát sa potvrdzuje, že to je presne naopak. To znamená, že teraz tam tú soľ držím, teraz tam tú vodu držím, dneska pijem kvantum a budem piť až do soboty večera. Takže zastavím vodu nejakých 12 hodín pred súťažou. Na mňa to tak funguje a na strašne veľa ľudí taktiež. Takže tie obličky a to telo tú vodu potrebuje. Keď ju zastavíš, ono sa začne brániť, začne tú vodu držať a namiesto toho, aby si vyschol, alebo sa stratil, akože zbavil tej podkožnej vody, tak ona sa natiahne ešte viacej a skončí to úplne tragicky. Toto bol celkom zaujímavý názor. Povedz mi, ako dlho si sa pripravoval na Diamond Cup? Teraz to bude 16 týždňov. 16 týždňov, tak nejak. Môžeš mi nejak viac opísať svoju prípravu podrobnejšie? Možno aj hodnoty makronutrientov? Ono to vždy lieta. Ja mám trénerku, Sara Whitney, zdravím, ktorá vlastne moju stravu prispôsobuje priebežne počas prípravy. To znamená, že na začiatku je to v priebehu niekoľkých dní, pošlem jej video, fotky a na základe toho sa strava upravuje. Väčšinou je tam manipulácia s tukmi a so sacharidami. Proteíny ostávajú konštantné, ale záleží od toho, ako moje telo reaguje, ako sa správa, tak na základe toho vlastne sa manipuluje s tými tukmi a sacharidami. V podstate prechádzalo cez viacej fáz. Zo začiatku som išiel vysoké sacharidy, nízke tuky, potom to prechádzalo na stredné sacharidy, hodili sme tam nejaké tuky. No a teraz ku koncu vlastne som to šruboval na minimálnych množstvách sacharidov, ale na vysokých tukoch. A môžem povedať, že tá príprava vlastne bola tak perfektne načasovaná, že sa ja ešte dnes cítim veľmi dobre, čo sa týka energie. A nie ako v minulosti, kde som bol vycucnutý a nechcelo sa mi ani zapozovať, nechcelo sa mi už nič. Prišiel som úplne zničený, dokonca nedotiahnutý a dneska tu sedím svieži, cítim sa skvelé a je to veľmi dobrý zážitok a odporúčal by som každému, kto má dostup k nejakému skvelému trénerovi, ktorý fakt niečo vie, aby ich oslovil a aby si to skúsil, pretože teraz prvýkrát v živote som si vlastne tú prípravu vychutnal. Myslíš si, že si si ju vychutnal práve vďaka tomu, že to nebolo až také obmedzované a že tam boli napríklad práve tie tuky, ktorým sa každý vyhýba? Chceš schudnúť tuk? Musíš jesť tuk. Nebolo to kvôli tomu, bol som strašne namotivovaný, pretože som mal dvojročnú pauzu kvôli viacerým zraneniam a vlastne tá mentálna sila ma hnala k tomu výsledku. V januári som sa stretol s Igorom Kopčekom a on ma vlastne dokopal k tomu, aby som sem šiel. Ja som to vôbec nemal v pláne, ale povedal mi, že to bude pre mňa veľká šanca získať profikartu. A keď mi to povie Igor, tak si to zoberiem k srdcu samozrejme a vlastne hneď v tom januári som začal prispôsobovať veci smerom k tej príprave, no a dneska sme tu. Čaká nás vlastne nejakých 48 hodín rozdávania pro kariet, to je dôvod, prečo väčšina pretekárov prišla na Diamond Cup. Pozrel si si ľudí vo svojej kategórii, koho sa najviac bojíš? Bojíš sa vôbec? Nie, believe to achieve. Ja sa nebojím nikoho, verím, že sú to tiež len ľudia z mesa a kosti, ako aj ja. To znamená, že jediné, čo som robil počas celej prípravy, je sústredil som sa sám na seba a urobiť čo najlepšiu svoju formu, nabrať čo najviac svalov, ktoré som vlastne kvôli zraneniam stratil, takže som naberal svaly počas toho, ako som robil formu. No a pretekárov som nesledoval vlastne až pred pár dňami, 2-3 dní dozadu som si pozrel, kto tam je.
rešpektujem všetkých pretekárov, vždy musíš byť skromný a držať hlavu dole, pretože nikdy nevieš, kto tam príde, nikdy nevieš, aké prídu forme, to znamená, že nechám to všetko na rozhodcov a na daný deň. Dobre, Lukáš, musím povedať, že vyzeráš výborne. Ja ti držím palce, všetci ti držíme palce. Tak sa drž. Čau. Čaute. Čaute. Čaute, ja som Saskia Cakoci, za tým Islabs. Boli sme v Žilinskom Holiday Inn na registrácii pretekárov na Diamond Cup. Vidíme sa. Čaute.